Začala s tým moja mama. My sme sa presťahovali do domu a ona si chcela urobiť takú ľudovú izbu. Ona bola výtvarnička a hovorila si, že by bolo fajn, keby tam boli tie podmalby. Tak začala robiť tie podmalby, teraz zistila, že to nie je nič ako jednoduchého, že sa musí trošičku naštudovať, jak sa to robilo. Nebolo asi 12 rokov v tej dobe. Ona ma nutila hlavne, aby som ju pomáhala, to teda ma vôbec ako netešilo. No a potom ja som vyštudovala operný spev, takže ja som sa tým vôbec nezaoberala. Až potom, keď sa mi narodila dcéra, potrebovala som byť ako s ňou doma a potom som sa k tomu vrátila. A tým pádom sme to robili spolu. Moja mama bohužiaľ v lani odišla a ja pokračujem v tom jej. Našla som si svoje, ono to musí mať určitú rutinu. To nejde len tak z ničoho nič. To malujete, zasa to stierate, malujete, stierate, až si prídete na tú rutinu, tá ruka sa musí vycvičiť v tom švihu. Pozor. To bolo na všetkých tých klamalbách, mali krásne líčka. Je to inzitné umenie, není to poučené umenie. To sa nikdy nerobilo ako malba. Je to remeslo a hodne inzitné. A ja sa snažím samozrejme to naivné v tom nehať, pretože keby ste nenechala v tomto naivné, tak z toho urobíte nejaký kič. Pretože sme sa posunuli, už aj tá moja mama, sme sa posunuli z tých religióznych témat. No a čo máte robiť? Tak dedina. No a človek, pokiaľ je trošku kreatívny, tak si predstavuje, jak to mohlo byť. Samozrejme to idealizuje, pretože asi tam taký život nebol úžasný. Vždycky by to malo mať baladu alebo vtip. Ja vychádzam aj z tých slovenských pesničiek, viete? Lebo tie majú nádherné texty. Ale ako nemôžete to posunúť do mesta. Čiže ak to posuniete do mesta, tak už zasa to je cudzé. Alebo potom stredoveké malby mi tiež pomáhajú, také tie ako rôzne, čo sú misály a stredoveké cirkevné, tak to tomu pomôže. Tam sa môže loviť. No tak špecificky už je ten materiál sám o sebe, pretože ináč klže. To sklo musíte sa mu podať, musíte ho rešpektovať. Baví ma ten kľud toho. Ja si robím, čo mám predstavu, pustím si hudbu. A v kľude absolútne to vyžaduje tak strašný kľud. Pretože tie štece sú tak úžasne tenké, že nemôžete u toho blbnúť.